21. júna patrili priestory depozitu za Zámockou vinárňou nevšednej prezentácii ľudovej tvorby. V rámci módnej prehliadky predstavil spolu so svojou manželkou aktuálnu kolekciu odevov z modrotlače, jeden z jej výrobcov na Slovensku, Matej Rabada. Hlavným zámerom tejto modnej prehliadky bolo vlastne ukázať to, že modrotlač sa dá dostať aj do bežného nosenia a to sme vlastne reflektovali práve na tých našich odevoch, ktoré sú určené na to bežné nosenie. Mňa táto technika zaujala hlavne svojou nejakou tou zložitou technológiou výroby. No a ako študenta textilného dizajnu ma samozrejme fascinovala aj ako z tej stránky vzorovania. No a rozhodol som sa teda na základe ešte ďalších podnetov, že skúsim modrotlač na Slovensku oživiť, skúsim ju začať vyrábať. No a tak nejak postupne, pomaly sa mi podarilo dopracovať ku modrotlači, takej, ktorou by som sa už mohol prezentovať a odvtedy do podoby, ako ju môžeme vidieť dnes. Programom sprevádzala od moderátorského mikrofónu vedúca oddelenia kultúry a športu mesta Holíč Hana Galková. V rozhovore s obidvomi tvorcami sa prítomní okrem iného dozvedeli, že výrobcom finálneho produktu je majster Rabada. Jeho manželka z hotových metráží navrhuje a šije odevy a odevné doplnky. Asi takým tým základom celej tej našej tvorby je, že naozaj síce používame tú tradičnú technológiu výroby, ale snažíme sa do toho vnášať nejaký ten súčasný pohľad, náš súčasný pohľad. Je pravda, že tá naša produkcia môže byť trošku taká subjektívnejšia z nášho pohľadu, ale chceme ukázať, že napriek tomu, že je to viac ako 400-ročná technika, stále aj v súčasnosti ju vieme prispôsobovať aktuálnym trendom. Záujem o slovenské modrotlačové odevy a doplnky aj z dielne manželov Rabadovcov každý rok narastá. Tvorcov okrem iného potešilo uznanie v podobe zápisu modrotlače do zoznamu UNESCO, ktoré zároveň zaväzuje k zodpovednosti zachovávať toto remeslo a rozvíjať ho. My nepracujeme ako nejaká veľká firma, ktorá by každý pol rok prinášala novú kolekciu. My postupne svoje kolekcie doplňame. Práve túto kolekciu, ktorú manželka navrhla, tak tá získala ocenenie Zlatá Fatima na veľtrhu Trenčín mesto módy. Druhou časťou programu podujatia bola prezentácia tvorby slovenskej šperkárky Kataríny Žiak. Autorka sa nechala inšpirovať najmä prírodou a ľudovou tradíciou, v ktorej je ukrytá nevšedná krása histórie nášho národa. Súčasťou podujatia bola prezentácia šperkov a výrobkov modrotlače, ktoré okrem iných ponúkli výrobné dielne zo Strážnice a Olešnice na Morave, ako aj amatérska výrobkyňa Petronela Bradáčová z Holíča, ktorá doplnkami z modrotlače skrášlila interiéry. Program obohatil ukážkami výroby modrotlače majster Rabada. K dobrej nálade prišli zahrať a zaspievať členovia folklórneho súboru Cifra. Módna prehliadka sa uskutočnila v rámci malého projektu Modrotlač – obnova tradície v cezhraničnom regióne z operačného programu Interreg V-A Slovenská republika – Česká republika 2014-2020.